Takže čaves ňaves, moje meno je King Hips a vítam vás pri Clash Royale. Bude to taký menší špeciálik, hej. Lebo to bude Elektrovizard. Som musel povedať challenge, ale nie, nebude to. Lebo mám Elektrovizarda, haha. Ale som tu spoločne s... Kečupičkom. No dobre. Z čoho som... King Hips, z čoho si dostal Elektrovizarda? No ja som ho dostal vlastne z Legendary čestky, ktorá tu bola, hej, v nedeľu. To si kúpil za 5 €. Fuj. Nie, stála to 10 €, hej. A môžete si všimnúť, lebo posledajte, koľko mám peňazí a gemov. Proste som top a zatiaľ King Games .sk bojuje, takže sa ideme pozrieť na jeho battle. Komentuj to so mnou, lebo... Dobre, takže ja dávam Minera ako najväčší boss. Teraz počkáme si, Chuja dá odejku žiadnu princesku, ktorú si asi strčil za chvíľočku do ryti, si strčí. Ja mu rozmrdám našu princesku, to je princeska versus princeska. To bolo čojaké. A teraz ideme moje bežné kombo. Musím 10 euxidov, hej. Do ryti. Mám 5% baterky, 4%, hej. Moje žiadne baterka, to je... Ono mi nechce si ťuknúť ten ok. Ja som zomrel. Udri si! No, ešte tam daj to tých ovotoch, samozrejme. Prečo nie? Prečo skurvene nie? Ja to budem mať všetko, čo uvidím na svojom pendere a dúfam, že to mi ide. Do piče. Top chujales, nie? No počkej, a teraz počkej, poď. Ja som rozmrdol skeletonármi. Je dead. Skôr ty, Do ne? piče s tebou. Nebuď agresívny. Počkej, ja to vyhrám. Nemáš na biačku? Mám, ale v detskej. Mám 3%. Ja sa rozplačem. To by si mal, hej. Ja nemám. Do ryti. Čo mi tam dávaš z pravej strany? To ti jebem. Bo vieš, čo ja mám? A ja som prehral. Ja som zabudol, že ja mám jednu vec zničenú. Tak to je oficiálne smutné. No, takže dáme pár battlov, aspoň jeden, no. Bude to také krátšie videjko, hej, špeciálnik a krátšie videjko. Premestíme sa do tvojej izby? Môžeme. Lebo mám 3% menej. Ale musíme to... Tak prečo si dávaš jazz na najvyššom, chápeš? Lebo môžem. Ako ja viem, že good luck, good fuck, well played, haha, do kloku. Počkaj, haha. To čo je za kombo jebnutý? Počkaj, tak to ne. Som tvoj živa, keď som pomáhal. Elektrovizard. No a moje psy tu tancujú. Elektrovizard. Hrajú psi Minecraft, chápeš? Psi hrajú Minecraft. Dobre, šedniši dá, kde nabíjačka je tu, takže môžeš si liehnúť parádne. Normálne. Over the top. On používa no... Kde je? Kde je na tvoja nabíjačka? Tu nás jebnutý. Aha, jaj. No, že tak. To som už od narodenia. Oni si nepočujú. Asi mám taký pocit, že... Čo ti jebe? Prečo? Lebo sme od seba moc ďaleko. No a? Poď bližšie. To čo je? Kto v tejto dobe používa kombo takzvané, že Rage a táto špína? Barbariani? Nie. Hog Rider. Ja. Aha, ešte môj Wizard mal menej, hej, hápok a dal ho level 7, hej. Akože no. Zase sa nechápeme. On tam dáva Bomber Tower, chápeš to?
Neviem, aký chuj to vymyslel, ale je to na... Mario. Dobre, máme 4 karty. Však, ne, bľaka, ešte si trápi. Dobre, máme 4 karty, máme Elektrovizarda, dávame ho tam. Potom tam máme Valkyru. Potom tam máme tú špinu. Potom tam máme Espirit. On jaký z diaľky rúca tie špiny? To bolo všetko vypočtané. Ja ťa nesledujem, ja hrám svoj vlastný. Hej, vôbec ma nesleduješ, hlavne, že v rohu máme napísané, že... Nesledujem, fakt. Ja hrám vlastný battle. Oh shit. Mami? No, tak to bolo... Mami. No, teraz dáme ultra mega combo. Viete, aký balón na mňa útočí. Oni sú retardovaní, viete. Také hry, viete. Dorite, on dal balón s kolom. Dorite, som mám didveš. Do piči. Do kloku. Prečo tam dáva z ničoho nič rage? Chápeš? Hej. Čo si, jak som ho pekne dal? Jaj, baby. Baby, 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 wop, chop, baby. Oh my god. Som prehral. Neviem si predal. Ideme kúkať takzvaného kečupička. Pozrite, ide moje kombo, mám bržiku, berianie, Tak ja- takže... Musím ísť bližšie k tebe, lebo si moc ďaleko, ty špina. Pozri sa! Na moje kombo, kamo to máš dead vec, máš dead veš, kamo. A ty máš student? Nie, nemáš. Doriti, no tak, to chodí. Však máš log, nie? Ja viem. Dávaj, nie? Orally of the million faces more now. A ty máš asi dead hlavnú, vieš. Nemám. Máš. To sa ti iba zdá. Doriti. Nezdá sa mi to, Maťo. Mne sa to nezdá. No toto je... Ne, skoro som vyhral. Som mi tomu stalo 14 hapok, ten skurvený vizard si mohol raz hitnúť. A teraz padnem asi do arény... 8. On 2670. 705. Nice. Ako taký šéf Páťo a vím, že tu spep je veľmi obľúbený, keď každý je v ňom. Poď ešte jednu čestku aj. Dobre, ideme na to. Ne? Dobre, zase toto video bude mať 10 minút. Ne? Čo si jak balván, prečo také Hej, dávaš? copyright by Duklok TV. Nope. Takže tento kečupiček dal vlastne Spikeyho a versus Mega Minion. Teraz dal Hog Ridera, ja to budem všetko komentovať, hej. Čo k tomu povieš? Holy balván. Vieš, prečo sa smejem? No, Pretože som ťa nerozumel. holy balván, co povedal. Holy, on má Elektrovizarda! No. Tak tento deck si kopírujem. A sa mi to Aha, analog, seklo. takže nič. Si nemyslím. Takže budem... Mne sa to seká. Ping je 300. Pingetist. To piče. A tebe to už mi ide, ne, zase mi to Budem seklo. pozbudzovať jeho, lebo má Elektrovizarda. A zase mi to seklo. Pozri sa. Riti. Maťo, na tej fotke vyhrávaš. Ja viem, ale prehrávame, že? Maťo. Ne. Tebe sa to tiež seklo. Neseklo, on ťa ničí. Jak špina. Čo, ucekaj za ku Wi-Fi, nie? On ťa jebe. Mne sa to seklo, pozri, a mi to ide. Budeš kúkať na môj a budeš cez môj utočiť. Počkaj, tu hážem, čo môžem. Počkaj, ja tam hážem niečo? Nie. Dali ti. Neho. Ja nemôžem. A to je shit, veď, chápeš, vidíš to, nie sám. No však vidím. Jemu sa to normálne seklo, má normálne tú jednoduchú fotku a mu píše, že Wi-Fi jeb. A ti jebe teraz druhú. Piče, ne. Čo to robíš? Čo sa odpojím. A čo napísalo? Nič. Že rip King Games. Doriči. Však že odpoj, zmizni z tej hry.
Jak veď, keď to vypne. Mám. No rejti. Chudák. No. Sypal na tebe... A teraz sa mi to stalo. No rejti. No, on bol taký hacker, podľa mňa. A teraz ty môžeš normálne v minulosti... No môžem brániť. Ty môžeš normálne... Ja si prdel, ja som tam hodil iba ok a predtým, ako vždycky, vieš, ne, jak som tam hodil ok. Hej, ty môžeš normálne... On podľa mňa... King Games, podľa mňa on cestuje časom a teraz hraje v minulosti. No rejti, zase mi to seklo, ten istý beto, pozri. Mi sa to seklo. Dobre, takže ako... Asi sa dneska rozlučíme. To je balvan. Ty kokot skurvený. Dobre. Ako máš mami? 64 000. Hej, a ja som mu radil, aby si vyupgradoval všetky jednotky. Podľa mňa je to super vec. Dobre, takže musíme sa rozlúčiť, takže čau.